Dobrý deň, priatelia. Takže volám sa Martin Tomčala. Dnes budem rozprávať o druhom pilieri. Povieme si iba také základy o druhom pilieri a veľmi dôležité, ktoré človeka asi najviac zaujímajú, aké sú nejaké rozdiely medzi prvým, druhým a tým tretím pilierom. Poďme hneď na tie výhody o druhom pilieri. Takže hlavné výhody sú tu napísané. V prvom rade je to majetok sporiteľa. Čiže ako ja mám účet v DSS-ke v druhom pilieri, je to môj majetok a je dedičný počas celú dobu, kým nepoberám dôchodok. Ale to, čo málo ľudí vie, aj 7 rokov po začatí poberania dôchodku. Ďalšia výhoda, môžem to brať ja ako životnú poistku, čiže ak je tam už nejaká hodnota účtu, napríklad majú moji klienti 5000, 10 000 eur na účte, tak ak by ten človek zomrel, tak celú tú hodnotu dedí tá rodina. A dá sa to brať ako taká životná poistka, ktorá je zdarma. Ďalej mám prehľad o stave účtu, čiže mám stále výpisy, dokonca mám prístup na internete dneska k účtu, kde si to môžem hocikedy pozrieť. Výborná vec, kdežto v tom prvom pilieri nikto nevie, koľko tam má na účte, ani nikto nevie, koľko bude dostávať. Ďalej mám možnosť dohodnotenia vo fondoch, môžem si vybrať určité typy fondov, povieme si o nich, ale to, čo je dôležité, je, že tam zhodnotenie, čiže ten pilier sa neleží len tak, tie peniaze nie sú tam len, by som povedal, uložené a mŕtve, ale zhodnocujú sa. Investujem z hrubého príjmu a bez dane. To je veľmi dôležité a o tom si povieme tiež neskôr. Zisk nie je zdaňovaný, čiže to, čo tam na nejaký výnos, ktorý tam vznikne, sa nezdaňuje. No a veľmi nízke poplatky, o nich si takisto ešte povieme. Otvorenie druhej piliera bude od 15.3. do 15.6. a počet ľudí na Slovensku pracujú, je 2,3 milióna približne. Počet ľudí, ktorí majú druhý pilier, je zhruba 1 460 000. Ten počet vlastne vidíme tu dole. Čiže ak to porovnáme s ľuďmi, ktorí pracujú, 2,3 milióna, tak je tam rozdiel ešte zhruba 900 000 sporiteľov alebo pracujúcich nemá druhý pilier vôbec. Ano. Medzi nimi je veľmi veľa mladých ľudí, v strednom veku aj starších a povieme si o tom opäť neskôr trošku. V tejto prezentácii ten základ ideme úplne od začiatku. Prvý pilier, sociálna poisťovňa, druhý pilier je tá dôchodková správcovská spoločnosť. Vieme, že na Slovensku máme aj tretí pilier, je to niečo dobrovoľné. Ten prvý pilier je priebežný, do toho vstupuje každý človek, ktorý sa zamestná, pracuje, odvádza odvody do štátneho systému. Takže v tomto prvom pilieri je úplne každý, kto pracuje teda. A v druhom pilieri to je momentálne na dobrovoľnosti, alebo človek sám môže si povedať, že áno, idem do druhého piliera. Tento pilier sa nazýva kapitalizačný, to znamená, že sa tam kumuluje kapitál, ktorý sa zhodnocuje. No a tretí pilier je dobrovoľný systém. To už je, že mám nejaký čistý príjem a z toho čistého príjmu si dokážem niečo odložiť, prípadne sú iné formy tretieho piliera. Prvý pilier, už sme si povedali, štátny systém, druhý pilier sú tzv. DSS-ky, dôchodkové správcovské spoločnosti. Tretí pilier je tam viacero fóriem, napríklad doplnkové dôchodkové sporenie, alebo kapitálové životné poisťovne, investičné životné poistenie, rôzne penzijné fondy alebo iné spôsoby. Demografický problém. Dnes, v roku 2040, porovnanie dnes 100 prispievateľov, keď prispieva do systému, tak niekoľko dôchodcov poberá z toho systému. Čiže to je ten priebežný systém, prvopilierový. Človek, ktorý pracuje, tak 100 ľudí dnes, keď pracuje, tak 72 z nich poberá dávky. Do budúcna to bude stále horšie a horšie a bude sa to obracať. V roku 2040 už 100 prispievateľov musí uživiť 136 poberateľov, čiže dvojnásobne viac.
Ako vlastne funguje druhý pilier? Funguje jednoducho. Štát, alebo keď ja pracujem, tak odvody, ktoré idú do štátu, ostávajú teda v sociálnej poisťovni a tie odvody, ak mám druhý pilier, tak idú zo sociálnej poisťovne na depozitárnu banku. Depozitárna banka je vlastne banka, ktorá spravuje tieto účty. Každá dôchodková správcovská spoločnosť má svojho depozitára, čiže má svoju banku, ktorá to spravuje. Sú to dve rozdielne inštitúcie. Áno, toto je tzv. Nejaký správca tých peňazí. On rozhoduje o tom, kde ten majetok pôjde a toto je správca účtov, čiže tie spoločnosti fungujú oddelenie. Preto mnoho ľudí si myslí, že môže skrachovať niečo, nemôže skrachovať. No, ak tento správca by nejako nefungoval alebo nechcel, tak jednoducho sa zamení za iného správcu a táto depozitná banka pokračuje ďalej. Alebo sa zmení aj depozitná banka. To znamená, človek, ktorý má nejaký účet, v podstate má ten účet v banke druhého piliera, ale spravuje ho správcovská spoločnosť. Ale sám si ten účet môžem podľa typu fondov zvoliť, kde tie peniaze pošle táto správcovská spoločnosť. No a ak si zvolím typ fondu, tak tá správcovská spoločnosť spravuje ten fond. No, takže aby sme vedeli, ako v podstate funguje druhý pilier. Prvá možnosť je teda, že človek ostane v prvom pilieri, celých 18% z hrubého príjmu nechá štátu a štát s tým momentálne nejak disponuje a disponuje tak, že tie peniaze sa nesporia tomu sporiteľovi, ale vyplácajú sa z neho dávky pre ľudí, ktorí sú dnes na dôchodku. To znamená, kým je ten systém dobre nastavený, že je vysoká pôrodnosť a veľa pracujúcich ľudí odvádza, je to všetko v poriadku. Ale ako náhle začne byť veľa dôchodcov, tak ten systém sa rúti. Preto vznikol druhý pilier, aby z toho prvého piliera išla len nejaká časť, pôvodne to bolo 9% a 9%, v súčasnosti je to 14 a 4 a aj toto sa bude upravovať na 6% postupom času, ale preto vznikol ten druhý pilier, aby ľudia mali aj nejakú zábezpeku na svojom osobnom účte a aby ľudia mali možnosť poberať dôchodok z prvého, ale aj z druhého piliera. Aby to nebolo všetko len na jednej nohe, ako sa hovorí, ale aby človek stal na dvoch nohách, aby sa to riziko prerozdelilo. Že keď v prvom nebude, tak aspoň niečo bude v druhom. To bola pôvodný zámer. A ten zámer aj zotrváva ďalej, pretože si povieme, čo sa bude diať z hľadiska demografického vývoja. Demografia vyzerá takto. V roku 2008 počet ľudí na 62, to tí, ktorí teda sú dôchodcovia, tak bolo 800 000. V súčasnosti je v roku 2015 až 1 000 000 dôchodcov už. Čiže za 7 rokov pribudlo 200 000 dôchodcov. To sú veľmi zaujímavé informácie. Počet ľudí, ktorí teda môžu pracovať, je takýto. Počet ľudí pri 70% zamestnanosti, keďže odratáme študentov a nezamestnanosť, môže byť takýto, aj keď momentálne pracuje o niečo menej ľudí, zhruba o 100 000 menej. A počet ľudí, ktorí vlastne prispievajú na jedného človeka, je 3. Hej. Pričom v roku 2025 sa to už zmení. Tých dôchodcov príbudne. A bude ich pribúdať stále. Áno, prečo? Pretože silné ročníky budú odchádzať na dôchodky a tým, že je nízka pôrodnosť, málo detí sa rodí, tak nebude toľko prispievať, nebude toľko pracujúcich. Vidíte, že počet pracujúcich, aj tie pracovné síly klesá. A predstavme si, že v roku 2050 1 na 1 môže byť až takáto situácia, že 1 na 1 by to bolo a to je veľmi zlé, pretože to je jasné, že prvý pilier tým pádom nemá šancu to utiahnuť. Prvý pilier alebo sociálna poisťovňa už dnes má problém. Už dnes vlastne bez konsolidácie bude ten systém neudržateľný. A
každý rok vlastne si sociálna poisťovňa požičiava. Vyplatí vlastne dôchodcom ďaleko viac, ako získa na odvodoch. Ano. Ako bude starnutá Európa a Slovensko? Obyvateľstvo v tom optimálnom veku medzi 25 rokmi až 54 rokmi, keď sa to berie percentuálne, tak to obyvateľstvo ako od roku 2010 vidíte, že to naše Slovensko postupne začína klesať. Ano, píše sa rok 2015, už tu je to mierny pokles, ešte všetko toto je v poriadku. Horšie to bude od roku 2025 a tie ďalšie roky budú kritické, kde pracovná sila začne veľmi, veľmi klesať. V porovnaní s Európou, Európa už teraz klesá, my sme na tom ešte dobre, ešte sa to dá udržať, ale je to taká časovaná bomba. Nezamestnanosť, takisto veľmi zaujímavo, miera zamestnanosti vo vekovej skupine postupne trošku začne stúpať, ale vidíte od roku 2025 zase opäť výrazne klesne. Tak, tu je ešte kto koho bude platiť. Vidíte, že počet dôchodcov bude stále stúpať, bude stúpať počet dôchodcov. Kdežto tí prispievači, tí, ktorí do toho systému dávajú, tak tí stúpajú, ale nie tak ako tí dôchodcovia. Keďže tá krivka dôchodcov je takáto, tak aby ten systém bol udržateľný, aj táto zelená krivka by mala byť takto. Ano. Ale vidíte, že to vôbec tak nebude. Dokonca od roku 2030 začne tých prispievajúcich rapidne ubúdať. A toto je tá časovaná bomba, že vlastne ľudia, ktorí už dnes majú 40 rokov a o 20-25 rokov budú na dôchodku, tak aj títo ľudia budú mať obrovský problém. Nemôžu očakávať zo štátu nejaké brutálne peniaze. Pracovná sila versus dôchodcovia v Slovenskej republike. Vidíte, že Slovensko, tá pracovná sila, klesajúce. Eurozóna bude na tom lepšie vďaka svojej pôrodnosti. Čiže toto sú fakty, ktoré už sa nedajú zmeniť, pretože počet narodených ľudí už je jasný, počet tých, ktorí pracujú a pôjdu na dôchodok, sa takisto nebude meniť. To bude spôsobovať to, že priebežný systém, ten prvopilierový, bude postupne klesať. Čiže ak dnes sú dôchodky niekde na úrovni 46% z čistého príjmu, čiže dnes ak zarábate v čistom, dajme tomu 1000 eur, tak váš dôchodok je niekde na úrovni 460 eur. Ano. Tak vidíte, že časom budú tie dávky nižšie a nižšie. Prečo? Už sme si hovorili. Ten, kto má druhý pilier, tak to môže trošku zachrániť, pretože ten druhý pilier je kapitalizačný a už sme si hovorili, že sa zhodnocuje. Že tam budú narastať tie aktíva a jeho dôchodok z prvého piliera bude nižší, ale z druhého piliera mu bude kompenzovať. Tá strata, keď máte nejakú mzdu, tak tá strata je až 73%. Čiže ak zarábate nejakú mzdu, klesnete o 73% dole. A toto sa berie teda do úvahy obdobie rok 2040 až 50. Ano. Ak chcem mať ja mzdu a dôchodok niekde na úrovni mzdy, tak potrebujem toto vykryť jedine tretím pilierom. A to už je na každom, ako si to vykrie. Poďme sa pozrieť, ako vlastne ja si môžem zvoliť nejaký typ fondu. Ako tie fondy zarábajú. Toto sú údaje teda zo 6.2.2015. V tom druhom pilieri už je dosť veľká suma, 6,5 miliardy eur. A máme na Slovensku 6 dôchodkových spoločností. 6 správcov, ktorí teda správajú tie majetky. A tu sú zhodnotenia. Existujú akciové fondy a tzv. Dlhopisové alebo garantované. To sú také dva základné. Čiže potom ešte niektoré správcovia majú aj indexové, aj zmiešané fondy. Nie všetky, ako vidíte, zmiešané fondy majú len 3 správcovia a tie indexové len 5. Čiže, ale všetky podľa zákona musia mať nejaké akciové a dlhopisové.
vidíte, že akciové fondy zarobili od 11% až po takmer 18% za jeden rok. Kdežto nejaké dlhopisové fondy zarobili od 1% do 6%. Takže vidíte tu, ako tie fondy nám zarábajú. Teraz otázka, ktorý ten fond by sme chceli? Ten, ktorý viac zarába alebo menej? No, odpoveď je zaujímavá v tomto grafe, ktorý ukazuje, že ľudia majú poväčšine toto modré. A toto modré sú tie dlhopisové fondy. Dlhopisové fondy sú vlastne 9 z 10 ľudí na Slovensku má dlhopisový fond, ktorý nám zarába, ako sme už videli, od 1 po 6%. V priemere také dlhopisové fondy nám zarábajú okolo 2-3%. Ale pozor, tam sa ešte nezohľadňuje inflácia. Čiže ak by sme zohľadnili infláciu 3% z dlhodobého hľadiska, tak ľudia na dlhopisových fondoch v podstate nezarobia. Hej. Oni ten majetok proste udržiavajú, ale nezhodnocujú. Hej. Ľudia, ktorí trošku tomu možno rozumejú, alebo majú svojich poradcov, je ich zhruba 10%, keby sme zobrali aj indexové fondy dokopy s akciovými, je ich viac ako 10%. Čiže jeden z 10 bude mať vyšší dôchodok ako tých 9 z 10. No, či bude mať vyšší, to nevieme presne, pretože my nevieme, čo bude zajtra, ale ľudia, ktorí vedia, že z dlhodobého hľadiska, to znamená 10 a viac rokov, zostať v konzervatívnych fondoch je chyba. Pretože ak sú aj nejaké poklesy, tak je to vtedy príležitosť na nákup. Čiže ak je niečo lacnejšie, je lepšie nakupovať. A lacnejšie to je vtedy, keď je kríza. Ľudia sa boja krízy, ale pre investora je lepšie nakupovať v čase krízy. Zaujímavá informácia pre každého, kto má druhý pilier, tak to je tých 1 400 000 ľudí, ste investori. A vy rozhodujete o tých peniazoch, kam tie peniaze dáte. Či ich budete dlhodobo zdržiavať síce v stabilnejšom prostredí, ale nemáte priestor na zisky, nemáte priestor na výkyvy na trhoch, alebo pôjdete do tých výkyvov, kde zarobíte ďaleko viacej. Tak, tu je ukázané zhodnotenie, porovnanie zhodnotenia, ak by človek mal nejaký priemerný príjem 850 eur a tie 4% z toho príjmu vám budú odchádzať, to je 34 eur mesačne, tak tu je ukázané v priebehu 20, 30, 40 rokov, čo z toho spravia garantované fondy, tie konzervatívne, čo z toho spravili by nejaké akciové fondy. Vidíte, prvý model 20 rokov mám, napríklad momentálne 45 rokov, mám do dôchodku ešte 20 rokov, tak nasporím tu niečo cez 10 000 eur. Ak ostanem v konzervatívnom fonde, v akciovom, vidíte, že tam je niečo viac ako 15 000. Je to dosť veľký rozdiel. To je 50% rozdiel majetku vo fonde. Ano. Druhá varianta, napríklad ľudia, ktorí majú dneska 30 rokov až 35, môžu si nehať ten garantovaný kľudne celú dobu, budú tam mať okolo 20 000 eur. Ten, kto trošku zmení tú stratégiu, nechá to na akciových, tak tam bude mať viac ako 33-34 000. A ľudia, ktorí sú mladí, dnes majú 20-25 rokov, kľudne môžu využiť to obdobie, že ostanú dlhodobo v akciovom fonde. Tu nasporia v akciovom 68 000, tu 30-31. Čiže tu už je to 100% väčší majetok vo fonde. A teraz títo dvaja ľudia napríklad pôjdu na dôchodok. Jeden ostal v konzervatívnom fonde, druhý v rastovom akciovom. Kto bude mať aký dôchodok? Áno. Tento asi nebude veľmi nadšený. Tento človek bude hovoriť, že druhý pilier bola hlúposť. Tento človek si povie, fajn, to je super, že tam mám toľko peňazí. Áno? A pritom robili takú istú prácu a zarábali rovnako. Takže človek, ktorý má druhý pilier, je investor a človek, ktorý chce mať vyšší dôchodok,
nemusí sa báť vôbec nejakých poklesov, pretože tam investuje pravidelne. Akciové fondy, ak investujete pravidelne, nakupujete aj v čase krízy, aj v čase rastu. To znamená, sa vám to spriemeruje a nie je tam riziko, o ktorom sa takto hovorí v správach stále. Lebo pravidelne každý mesiac máte výplatu a každý mesiac tam idú tie odvody. Takže tým sa to riziko rozkladá. Je tam ďalšia téma. Dane. Málo ľudí vie, že v druhom pilieri sa dá usporiť časť peňazí a na daniach. My si ukážeme taký príklad. Ja som bol na jednej konferencii s pánom Balážom, je to zo Slovenskej akadémie vied, človek, ktorý myslím si, že sa tomu ešte trošku viac rozumie ako ja. A ukázal tam modelový príklad. Ľudí, ktorí teda majú obidvaja hrubú mzdu 1000 eur. Jeden sa volá pán Kováč, druhý napríklad pán Debnár. Pán Kováč si z hrubej mzdy do druhého piliera každý mesiac odloží 4%. To sú vlastne tie 4%, ktoré keď si uzatvoríte druhý pilier, vám tam štát vracia. Ale k tomu sa dajú dnes 2% dávať navyše. 2% z hrubého príjmu. To si vlastne málo ľudí uvedomuje, že si môžu znížiť zakladanie o tie 2%. Čiže dokopy investuje 6%. Keďže to je z hrubého príjmu, tak 40 eur sú tie 4% z tých 1000 a 20 eur je to vlastne dokopy 60. Čo za rok je 720 eur. Čiže pán Kováč je ochotný aj riskovať a všetko dá do akciového fondu. Fond zarába v priemere 6,5% ročne, ale po očistení od inflácie už. To znamená, ten fond zarába, keby sme prirátali tú infláciu 3%, 9,5% ročne. Akciové fondy z dlhodobého hľadiska zarábajú 9,5%. Po očistení od inflácie máte v čistom 6,5%. Pán Debnár, to je ten druhý, investuje do veľmi podobného akciového fondu, ale investuje z čistej mzdy. Investuje z čistej mzdy, vloží tam teda menej, pretože ak máte v hrubom 1000 eur, tak v čistom máte menšiu tú mzdu. Však odvody, dane, tá čistá mzda je menšia. A keď si odložíte 6% z čistej mzdy, tak to vychádza ročne 548 eur. Samozrejme, keď vy investujete do akcií, klasických komerčných akcií, akciových fondov, tak je tam daň z výnosu. Ak tam máte nejaký výnos, zdaňuje sa. Tu sa nezdaňuje. V druhom pilieri sa výnos nezdaňuje. Čiže ak si pán Debnár bude odkladať na dôchodok 6%, usporí si za mesiac 45,70, za rok je to 548 eur. Pán Debnár teda za rok ušetrí 171 eur menej ako pán Kováč. 171 eur je rozdiel len v daniach ročne na daniach. To je veľká suma, dania a odvody teda, veľká suma, pretože 6% z čistej mzdy je ďaleko menej ako 6% z hrubej, to je jasné. Poďme sa pozrieť, že ako to teda vyzerá neskôr. Ešte druhé kolo má ešte tam jednu daňovú výhodu. V druhom pilieri sa nezdaňujú výnosy. Pán Debnár zaplatí každý rok 19% zrážkovú daň z úrokov. Podobná daň je všade. Máte ju v banke, na účtoch, v poistení, všade, ak máte výnos. Ak zarobený výnos znovu investuje o 19% menej ako pán Kováč, ktorému sa zarobený výnos v druhom pilieri nezdaňuje. A pretože sa výnosy v druhom pilieri reinvestujú, tá daňová výhoda pána Kováča je stále väčšia a väčšia. Máme tu aj dve pani, alebo slečny. Jedna pani Kováčová urobí to isté ako pán Kováč. Mladá, ambiciózna, ošetrí tých 720 eur a odloží ich teda do toho druhého piliera. Ale zvolí si nie akciový fond, ale ten garantovaný, ten dlhopisový. Ten zarába v priemere 2,7% ročne po očistení od inflácie. Pani Debnárová to urobí rovnako, len z čistej mzdy. Dá to do dlhopisového fondu, komerčného, klasického, na trhu, ktorý je v dispozícii pre všetkých. Tam samozrejme už sa aj zdaňujú výnosy
ale dáva tam menšiu čiastku. Pán Kováč, vzhľadom k tomu, že je v druhom pilieri, tak dosiahne čiastku na úrovni 130 000 eur. Áno, on tam vlastne tými 6% dosiahne takúto sumu. Je to teda zohľadnené pri 40 rokoch. Pán Debnár urobil to isté, ale dával tam nižšiu sumu, pretože dával z čistého príjmu. A tým pádom má sumu o takmer 50% nižšiu. Takže je rozumné sporiť si z vlastného? Alebo je lepšie sporiť si z toho hrubého príjmu? Vidíte tu ten rozdiel. Navyše, pán Debnár musí zdaňovať výnos, ktorý tam dosiahol. Toto je v čistom už, bez dane. Pani Debnárová 34 000 eur nasporila v tom konzervatívnom fonde. Pani Kováčová 51. Keď zohľadníme, že akciový fond máte na účte 130 000 a pani Kováčová v akciovom fonde 51 000. Že vidíte to, čo tie fondy robia, aký je to veľký rozdiel medzi tými akciami a medzi tými dlhopisovými fondami. Opäť mnoho ľudí hovorí, hej, ale je tam riziko. Riziko je rozložené v tom, že investujete pravidelne, lebo vy investujete takto každý mesiac. Tým pádom sa na riziko rozkladá. Pretože ak sú tam aj nejaké výkyvy v tých fondoch, tak vy kupujete aj keď sú hore fondy, aj keď sú dole. Tým pádom sa na to spriemeruje. Takže to riziko je rozložené do toho, že to pravidelne každý mesiac sa nakupuje. Bonus. Rozdiel medzi zdaňovaným a nezdaňovaným sporením a investovaním je obrovský, veľký. Zdaňovanie výnosov má na konečný výsledok ešte väčší vplyv ako to, či pán Kováč investuje z hrubej alebo z čisté mzdy. Pretože zisk z týchto peňazí, keď sa to má zdaniť 19%, no tak to by bola veľká suma. Áno. Tak, keby sa výnosy v druhom pilieri zdaňovali, pán Kováč by nenasporil 130 000, ale len 95 000. Áno, čiže 19% by sa zdanilo, 95 000 by mu ostalo. Vďaka dvojitej daňovej výhode si pán Kováč v akciovom fonde nasporí takmer dvakrát viac ako pán Debnár. 95 000, to je rozdiel, vidíte, 35 000 eur na daniach, len na daniach. Pri investíciách s nižším výnosom je efekt daňovej úspory o niečo menej viditeľný, ale aj tak značný. Pani Kováčová by si v dlhopisovom fonde nasporila zhruba o polovicu viac ako pani Debnárova. Takže toto málo ľudí vie. Navyše poplatky. V reálnom živote by bol rozdiel medzi sporením v druhom pilieri a finančnej inštitúcii ešte väčší. Pán Debnár a jeho manželka by pri sporení v podielových fondoch museli zaplatiť o mnoho vyššie poplatky za správu majetku ako manželia Kováčovci. Debnárovci by to vyťahlo z účtu dodatočné peniaze. V druhom pilieri sa dá sporiť už za 0,3% ročne. To sú najnižšie poplatky na trhu. Investovanie v komerčných fondoch, klasických, od 0,8 až 3%, čiže tieto grafy neboli zohľadnené a ešte poplatky. Lebo reálne z každej čiastky vloženej každý mesiac sa strhne poplatok, ale je tam ešte aj za správu, takže v druhom pilieri tieto poplatky nie sú, alebo sú minimálne za správu. Preto sa oplatí tie 2% si dávať navyše práve do toho druhého piliera. Tu je ukázaný opäť zaujímavá informácia, že v podstate štát momentálne nemá na to pokrývať dôchodky a dotuje sociálny systém, sociálnu poisťovňu. To málo ľudí vie, že teda štát sa zadlžiava kvôli tomu, požičiava si, zháňa peniaze, kde sa dá, aby udržal dôchodkový systém, tak ako je nastavený. Každý rok si požičia nejakú sumu a dotuje ju v podstate zo štátneho rozpočtu finančné aktíva. Takže vidíte, ako to funguje, že každý rok tu si požičovaš miliardu, viac ako miliardu, skoro 1,5 miliardy
štát si požičal. V roku 2013 tu vidíme, mali taký pokles, že štát si zrazu menej požičal. Ako je to možné? Je to jednoduché, štát vtedy tu sa dávalo 9 a 9%, tu už len 4%, čiže 5% štát získal z druhého piliera každý mesiac, preto si menej môže požičiavať. Prvý pilier sa dnes dotuje 28%. Čiže ak chce dnes sociálna poisťovňa vyplatiť 100 eur na dôchodky, potom si musí 28 eur požičať. Hej? Rôzne zdroje, dane alebo zdravotné poistenie, dlhopisy, štátny rozpočet, jednoducho, kde sa dá. Ako sa zapojiť do druhého piliera? Jednoducho, stačí uzatvoriť zmluvu s tou vybranou DSS-kou, už sme si hovorili, že ich je 6. Je dôležité byť aktívnym poistencom sociálnej poisťovne, to znamená, buď som zamestnanec, som živnostník, alebo som na materskej, alebo poberám rodičovský príspevok, alebo si platím dobrovoľne sám odvody. Čiže v období, kedy bude si žiadať a podpisovať tú zmluvu, tak musí mať niečo z toho, musí byť aktívnym poistencom sociálnej poisťovny. Dôležité ešte, aby sa tie údaje zhodovali so zmluvou, ktorú podpisuje s DSS-kou. Áno, čiže údaje v sociálnej poisťovni, dĺžne, mäkčenie, adresa musia sa zhodovať na zmluve. Na zmluve o druhom pilieri. So sociálnou poisťovňou sa musia zhodovať. Pretože sociálna poisťovňa to páruje, aby vedela, či teda tam má poslať alebo nemá poslať peniaze. Čaká nás 4. otvorenie druhého piliera. Už 3-krát sa druhý pilier otvoril. Celkovo odišlo odtiaľ 208 000 sporiteľov za tie 3-krát. 53 000 aj tak vstúpilo. Áno, v 2008 100 000 odišlo, 23 vstúpilo. V 2009, teda 2008 a 2009 zasa vystúpilo 66 000 ľudí. A v 2012 až 2013 zasa 90 000 vystúpilo. Čo sa vyriešilo tým, že ľudia vystúpili? Čo sa vyriešilo tým ľuďom? A čo sa vyriešilo tým, ktorí ostali? Nevyriešilo sa nič, pretože všetky tieto kroky vedú len k tomu, aby štát získal naspäť nejaké peniaze. Už sme si hovorili, že tam je v súčasnosti 6,5 miliardy eur. No a za tie 3 otvorenia štát získal 525 miliónov eur. Čiže ak ste dnes sporiteľom, máte druhý pilier a chcete odísť, tak je taká otázka, že kde tie peniaze vy dáte. Pretože ako náhle teraz máte druhý pilier, tak vám chodí domov výpis z účtu, stav o účte, vidíte, koľko tých peniazí tam máte a tie peniaze sú vaše. Tie peniaze patria vám, je to váš majetok. Sú vaše. A nerozumiem tomu, keď ľudia sa vzdávajú majetku dobrovoľne. Dobrovoľne povedia, chcem odísť, chcem darovať peniaze niekomu. Pretože tí, ktorí ste odišli už, tak kde ste dali tých 525 miliónov eur? Ako ste to vy pocítili, že tie peniaze máte, alebo už ich nemáte? Takže tí, ktorí odídete, rovnaká otázka je na vás. Čo myslíte, čo s tými peniazmi, ktoré darujete štátu, čo z tých peniazí bude? Nejako sa vám zlepší život? Alebo sa zlepší vašim deťom ten život? Komu sa zlepší vlastne život? Komu prilepšíte? To je tak na zamyslenie. Pretože otvorenie druhého piliera nie je o druhom pilieri, ale o prvom. O prvom pilieri, ktorý je v deficite, ktorý je v strate, ktorý nemá peniaze a štát potrebuje tie peniaze. Takže to vôbec nerieši nič v druhom pilieri. Tí ľudia, ktorí odídu z druhého piliera, nepomôžu druhému pilieru a nepomôžu ani sebe, pretože si ukážeme demografický vývoj. A príležitosť a niečo na zamyslenie. Viete, druhý pilier je z môjho pohľadu príležitosť niečo si zmeniť. Zmeniť si niečo v svojom živote. Tí, ktorí ho nemáte, doporučujem si ho založiť. Tí,
Tí, ktorí ho máte, doporučujem si ho ponechať. To je môj názor iba, osobný. Aj keď máte 50 rokov, aj keď tam máte málo peňazí, pretože je to príležitosť, ako niečo po sebe zanechať a ako mať istotu, aspoň, že niečo bude mať. Čo mne bráni využiť takúto príležitosť? To si musíte každý položiť takúto otázku. Kto vlastne rozhoduje o tej budúcnosti? Či vy alebo štát? To už dneska štát sa zbavuje zodpovednosti. Otázka je, či zavriete oči pre touto šancou, alebo si poviete, áno, využijem to. Pokiaľ vás táto téma trošku zaujala, viac informácií nájdete na mojej stránke pracapoprivod.sk a nebojte sa mi napísať do komentárov, prípadne zdieľajte to video, ak sa vám páčilo, ak by ste chceli, aby to videli aj vaši známi, aby trošku vedeli viac o druhom pilieri. Nech sa páči, dajte to zdieľať, alebo dajte, že sa vám to páči, alebo mi napíšte aj negatívnu nejakú správu, pretože ma to môže zasa posunúť ďalej. Takže ďakujem vám za pozornosť, vidíme sa v ďalších témach.